Ak predávate, pravdepodobne vypracovávate cenové ponuky. Väčšina ľudí si myslí, že štandard je Excel. Ak robíte ponuky, pravdepodobne ich aj vy robíte v Exceli. A ak ich robíte v Exceli, pravdepodobne zažívate následovné. Vy potrebujete toto, ale občas to ide takto pomaly. Nemáte pocit, že predajcovia vysedávajú nad ponukami namiesto toho, aby zháňali zákazníkov? Keby sa to urobilo rýchlejšie, stihli by predať viac. Nehovoriac o tých chybách a prácnosti. Nezabudli ste ešte náhodou skryť toto? A teraz si predstavte, že máte program, ktorý to počíta bez chyb. Ponuku pripravíte naozaj rýchlo a bude vyzerať pekne. A keď ste už vydali ponuku, bolo by ju dobré aj sledovať. Predajca by mal byť ako stopársky pes, ktorý nestratí stopu. Toto naozaj nemusíte, systém sa pripomenie sám. A mimochodom, je dostupný všade. Ak už máte nahodené produkty raz, môžete ich použiť v cenových ponukách, objednávkach, faktúrach, ale aj v tlačených katalógoch a na web stránke. A Ofery z toho dokáže oveľa viac. Skúste si Ofery zadarmo ešte dnes.